Prečo sa 50-ka smeje posledná? Pleť odlíčiť? Radšej Netflix a čipsy. Vrásky? Veď to je problém mojej babky. Použijem vlhčenú obrúsok a pekne krásne sa vyspím do ružová. Prvé vrásky? Nemám na to čas. Neustále mi visí nejaké dieťa na nohe a keď nie dieťa, tak manžel na mňa kričí, či je už večera na stole. Už mi nepomôžu ani tie okuliare, tie vrásky okolo očí a na krku. Ktorá to tá influencerka hovorila o tom zázračnom sére? Kúpim si ho, alebo radšej dve. Haha, mladice, vy sa len trápte. Ja som sa pekne naučila starať o svoju pleť, pekne si ju vyčistím každé ráno aj večer, dodám hydratáciu, hĺbkovú aj povrchovú, použijem nejaké to sérum, krém, jednoducho vrstvím pod tlakom a v 50-ke vyzerám lepšie ako vy. Do ktorej kategórie patríš ty? Každý čas je vhodný čas naučiť sa o seba starať. Je jedno, či ti je 20, 30 alebo 50. Tvoja pleť je v prvom rade tvoj najväčší vylučovací orgán a zaslúži si to isté, čo tvoje telo. Umyť sa poriadne, napiť sa, ale aj vyživiť sa. Ak nevieš ako na to, napíš do komentu svoj názor, do ktorej kategórie patríš ty a ja ti pošlem link, kde sa to v jednoduchých krokoch naučíš veľmi rýchlo.